keby sa nebo otváralo. To je nádherné, keď tie slnečné lúče prechádzajú cez tie oblaky. Toto je pohľad z našich dreveníc, ktoré stávame. Luxusné drevenice v Drábskom Chotári. Pred týmito oknami bude veľká terasa na celú šírku. Jak sú tieto koly. A idem sa na to bližšie pozrieť. No, tá omietka je naozaj nádherná. Táto omietka sa volá Baumit, Mozaik a ďalej si nepamätám. Plus, myslím. No odolajte im. To sa nedá. To sa fakt nedá.